Takže čaute, ja som Jožko LP a tu ďalší Let's Play 6 vidieť. Je tu s nami náš kámoš Michal LP. Čus. Tak poďme na to. Ideme do cechu. Dá sa nám blbne myška, ako môžete vidieť. Preblikuje 106. Točíme nás Harkes. My ho dáme, my si verím, my dáme každého. Má strašne málo života. Na 104. Pozrite sa na to, ako porazím. Ideme na hospodu. Do hospody, alebo kam ideme? Ideme sa pozrieť, čo dneska zbiera čarodejnica. Prsteň. Nemáme nejaký prsteň? Našťastie? Tak. Páči. No, už na málo chýba, bude mať 25%. Môže pík? Mhm. Skáde máš ten pík? To som zabil, vieš, toho kusu. Aha, toho tretieho som zabil. To som aj ja. Ideme sa ešte vylepšiť. To je na všetko, či na 300? To je na všetko, či na 300? Na všetko, 97. Ale keď ideme na nejakého vára alebo na niekoho, tak si to dáme. Sme silnejší. Čo si dám? Ideme sem, toto. Musíme dať tohto. Musí padnúť, musí. Ty kokos! Toho dnes dáš dneska. Dneska ho dáme určite. Tak, idem sa parovníček. Jeho minimum je 40. Veď, viac nemôžem ísť. Menej nemôžem ísť. To bolo smutné. Ideme na sama 9. Tak. Dáme ešte heslo. Ešte mi nikto nepísal, že chcete jeho heslo. Píšte mi. Nič nepočul dobre. Čo? Nič. Máme toľko elikov, že je taký bohatý. Dneska končí nám trošku. Aha, končí mu elik. Prosím ťa, vysvetlite mi jednu vec. Mám tu jeden elik. Tu mám 3. Dobrý. Čo si ich ako nedám? Preto si zober rubičok, možno ti pani veľký. Prečo mám tak málo? Bo 234 000 vydrža. To je smutné. Na malý. Keď to nič za ním nie. Tu dáme. No. A na výdave. Šup. A mne po 8 gubičkách. Pi. Mne po 8 gubičkách, dneska som pretačal, či mi padne nejaký elik veľký na vydrž a padne mi asi 4 na silu, takže je super. Tú silu to už mám asi do nového roku. To nenáš volíme peniaz na ten elik. To má štve. Na čo je ten v hospode, ten kelimkáš? Neviem. Na získavanie peňazí, Ježko, vieš? Miško, neviem. O to, aby ťa zabil. Ježko. Prehráš. Minulé mu ostalo 100 000 života. Jasné. Veď jasné. Ideme na Kiku 102. Tak, ešte heslo dáme. Tak. Ideme na hlídku. To zgole neideme. Nič. A zase nič. Elik. Nič. Dobre. Aha, za 15 hubičiek. Čo by som robil, keď bol za peniaze?
upadli 2 za peniaze vedľa seba. No a čo sa mám? Pokakať. Máme si na výdrž, to sa oplatí. Tento tam ešte. Nemáš peniaze. Ideme do tohto. Nám musíme vykladača hrobov. Dobre to vypadá. Nie. A strašne málo života. Nevadí. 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 Ty káka za celé života. 29 života. Včera neviem, ako som to utočil. A som vyhral len tak ostalo mi 9 života. 9 života mi ostalo. Kokos. Ja som sa musel pozerať, že neviem, či som prehral, či vyhral. Čo sa stane, keď niekomu zostane 0 života, je mŕtvý, alebo? Neviem, asi bude dať iba menšie útoky, alebo niečo také. Mne to ešte nikdy nezostalo. To je strašne ťažké, aby ti ostalo 0 života. Ale asi si myslíš, že bude mŕtvý. Alebo budeš dávať slabšie útoky. Nič si. Čo? Do čelo obchodu? Mám trocha viacej veci. Iba troška. Vypršali jasne skrelíky. Všade. Ja by ste si mysleli, že tam mám banálnu krásu. Niečo mi zabehlo. Dusím sa tu. Ne, musím sa napiť. A čo keď sa tu dusíš? Lebo som sa napil. Neviem, že dneska drhne. Tak. Markízak. To bol jaký kritik. 4000, to bol najväčší kritik. Európy. Tu... Toto sa neoveľa viac oplatí. Neviem teraz, ako to je, čo sú eventy, čo bývajú cez víkend, tak teraz neviem, ako to už býva, či to býva nejako po poradí, alebo to iba skáče, alebo nejak tak. To sa asi náhodne vyberá. Lebo veď my tento týždeň, tento víkend, čo bol, tak bol aj hubičkový, ale že si mal iba zľavu, akože si nedostával viacej hubičiek, mal si iba zľavu a potom si toto ešte. A mal si k tomu ešte aj nejaký záhadný, to si a bol to k tomu taký... Náhodný, že záhadný. Tak to je jedno. Nejaký, že náhodný a tam bol, že tento... Goldový. Vylepší sa, prosím. Na čo? Ja ho dám aj bez toho. Na kolohnát. Mne dal 19-ku. Nejaké lámy. Možno za chvíľu. Na Jožkovi 9. Určite bude za chvíľu do tohto týždňa až na budúci. Bude splachovanie. Lebo sme 90. Dneska budeme 99. A už by mi mal, ak mi padne hneď, tak sa bude splachovať nejak tak v pondelok. Čo si má radšej dať, na výdrž či na silu? Koľko máš? 47, 47. Tak na silu. Máš málo tej sily. Šup. Láma sa, ne? Nevadí. Nič. 47, nič. Elik. Dáme tam tento, veľký na silu. Ale na obratnosť. Ešte dáme na obratnosť. Tak.
Ja sem. Dole. Epic, našťastie, potom som vždycky túžil. Je, to tak mám rád. Epic je našťastie. Koho tu máme? Čo je prachopír? Asi obratnosť. Tak si necháme, našťastie. My sme nejakí kingovia. Lepší máš na sebe. Čo je hrúz na tarantule? Asi tiež obratnosť. Dáš si naspäť na silu. Čo už nedáš? Nemám na to klik. Epic! Epic zbraň, jo. Túto som ti chcel. Dať to na sebe, to máš lepšie. Tak? Ej! Dáme tam toto. Aj skúšame to na toho masitého golema. Dal som zbraň. Epic! Na sebe máš lepšie asi. Ja viem, Máš na seba? mám na sebe lepší. Ďalší epic. Druhá epická zbraň. Do minúty si dal. Mňa padla dvakrát v živote epická zbraň. Jedenkrát podzenka. Ja som pán. Toho nedáme. Radšej sa. Toho nedáš. Ten je silný. Som king, ja na každého. Tak to, musíme sa už ponáhľať. Šup. Našu epickú zbraň nemáme na koho útočiť. Šup. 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 Ideme na Kiku 6. Tak, už mám heslo. Tak, už sme tu. Sme tu. Niekto nám to zaplieskal. Mendo. No máš na vec. Viem, 26. Máme najlepšiu. O jedno. A, ty sa nastavil. Budem musieť robiť toto. Prepáč mi to. Viem. Vy ste nevideli nič? Tak. To sem. Ohavný Gambit. Gambit. To je jedno. Gremlin. To je jedno, toto české. Nepoznám. Dá pán tu čipsy. Som hladný. Poďme. Takže na toto video to už bude všetko. Takže čaute, dajte odber, like a koment. Čaute ľudia. Čus.